moj sen sa akurát deje. Neskutočný pocit. To je nádhera. Pre mňa osobne najväčší zážitok v Moskve bolo to, že v prvom rade Andrej to zvládol, bol v pohode. Strašne natešený z tohto všetkého. On toto mesto hltal. Moskva je veľmi, veľmi veľká terapia pre mňa, čo sa týka aj mojej hlavy. Poďo, tu dám ti fotku. Nechávam žiari. Tak, a môžeme chytať bronz. Takto, a pol dňa budeme takto stáť. Môžeme si to dovoliť. On dnes sníva. On neverí tomu, že on je tu v Moskve. Pre mňa je to také zadosťučinenie, že po tom všetkom ťažkom, že môžeme prísť sem a vidieť toto všetko. Nedá sa to opísať. To je zázrak pre nás. Andrej, chrám Vasila Blaženého. Ideme sa pozrieť? Chcel by som sa pomodliť. Tak, poďme. Keď sa pomodlím, mám taký pokoj v sebe. Je to pre mňa modlitba, hlavne, aby som bol zdravý, samozrejme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Som vďačný Pán Bohu, že mám tu Andreja, že mi ho to nechal. Ja budem vďačný, kým budem žiť. Túto Moskvu by som chcel raz ukázať mojim dievčatám a chceli by sme sem prísť s celou rodinou a pozrieť si to, aby to aj oni videli, túto nádheru. Lebo keď nie sme spolu, bohužiaľ, nie sme rodina pokope. Ja som si urobil do tejto krásnej dediny ešte raz proste taký svoj výpad, jednak pretože som vás chcel rád vidieť a chcel som si tak akože zistiť, že ako si teda nažívate bez otca a bez brata, pretože oni už sú v Moskve, veľmi si to užívajú a veľmi sa tešia. My sme radi, že sú proste tam. Ten čas, čo tu nebudú, to prežijeme. No super, dobre, takže teraz sa upokoj a teraz ti poviem niečo. Letíte za nimi do Moskvy. Nie! Ja som totiž absolútne presvedčený o tom, že úplne plnohodnotný zážitok budú mať oni, chalani, z týchto vecí až vtedy, keď vás tam uvidia. Nazdar, chalani, nazdar, mláčiky. Tak mám informácie, že v Moskve všetko vychádza, že je všetko v poriadku a že si to veľmi užívate. A teraz pozor. Mám pocit, že by ste si to nemali užívať len vy. Veľké prekvapenie. Niekto prichádza. Čo je, moji chlapci milovaní? Čo? Nie, nie. A čo je, veľká vďaka, veľká, veľká, veľká. A teraz som najšťastnejší človek, no mám ich všetkých pokope. Prekvapenie, neskutočné. A som veľmi rád, že celá rodinka sme tu. A teraz si to užijeme všetci spolu. To je, takto, to je nádhera, sme tu, to je... celá rodina. Daj sem ruku, Dido. Neverím, neverím. Je to super. Erika, to je taký tmel tejto rodiny. Ona proste si postavila hlavu a ona povedala, že Andrej toto dá a my ho postavíme na nohy. Čo si si nevzal, Eriku? Toto už je naplánované 2 roky. Aha, toto spáchal Andrej. Andrej je v lani kúpil svadobné šaty. Andrej Erika kúpil svadobné šaty. Áno, toto už je všetko spáchané. Povedali sme si jednu vec. Musíme Andreja dostať, stabilizovať ho tomto všetkom. Že posledné 2 roky si mal inde myšlienky, alebo celá rodina. Chápem to tak. Áno, áno. Ľúbiš Eriku? To keby som s ňou 19 rokov, keby som ju nelúbil, tak... Počkaj, však my už to tak... Ježiš, 19 rokov? 19 rokov sme spolu. Milá rodina, som rád, že si to v Moskve spolu užívate. Vybavili sme všetko. Na našom veľvyslanectve v Moskve. Erika, Peter, máte vybavenú svadbu. Vy sa totiž v Rusku... Vezmete a konečne budete manželia. No a teraz, Erika, možno, že ty rozmýšľaš nad tým. Preboha, a čo moje šaty?
O dve sekundy pred tebou pristane škatulka. A všetko pochopíš. A moje? Tak toto nie. Toto nie. Všetky sny sa tu udejú v Moskve. Tu. A to je nádhera. Not knowing what if was, I will not give you up this time. Keď sa ma pán veľvyslanec opýta, že či si ju beriem za zákonitú manželku, tak sa mi riadne zatriasol hlas a nebolo mi všetko jedno. Po tom všetkom, čím sme si s Erikou spolu prešli, čo sa týka Andrejho zdravotného stavu, mne sa behom tých pár sekúnd, kým som odpovedal, všetko sa mi premietlo v hlave a chvejúcim hlasom som povedal, že áno. Pýtam sa vás, nevesta Erika Ilešová, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s prítomným Petrom Nosárom? Chcela som sa vydávať, áno. Chcela to od mojich 15 rokov bol sen. Áno. Prehlasujem vaše manželstvo za pravoplatne uzavreté. Vidieť maminku v jej šatách pred dvomi rokmi, keď som ich kúpil, tak to by to, kebyže mi niekto povie, tak by som mu neveril. Svadba bola prekrásna. A hlavne na takom mieste mať svadbu, to je zážitok. Mamina bola nádherná. To ma tak hrialo v srdce, keď som ju videla, moju mamu, na svadbe konečne, v tých svatobných šatách s kyticou, s prstenmi, s otcom, nádhera. Videl som im aj na tvárach, že to je ich deň. Takto by mala rodina držať pokope, ako držíme my, každá jedna. Nie len v dobrom, ale aj v zlom. Ak plače aj v smiechu. Tak, radšej v tom smiechu. Down to Gonky Park, listening to the wind of change. Táto malá dovolenka tu v Moskve pre Andreja, to nie, že bola terapiou, to je pre neho dobitie batérií, tak to poviem. A znova vidím na ňom, že má väčšiu chuť zase do tých nových vecí, ako mal, keď sme boli doma. A pre neho je to motivácia obrovská. Že keď človek chce, dá sa dostať aj sem. A vidieť to. Čo si človek vysníva, môže to aj vidieť. Som šťastný. Na to slova nie sú. To je krásne.